Ahoj, ahoj, vítam ťa u dnešného výkladu kariet s názvom Odomkni dvere kreativite. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá s kreativitou z hľadiska kolektívnych energií a vyveštíme si aj z tureckej kávy, ktorá sa nám tu teraz chladí. Tak. Toto je inak kamienok na kreativitu, ktorý som našla tu v Prahe a hneď ma oslovil a hneď som vedela, že musím toto video už konečne natočiť. Tak. Na taký náhľad tej momentálnej situácie a blokov, ktoré nás brzdia v rámci kolektívneho pola, sú práve tie tarotové karty najlepšie, takže uvidíme. Už to dobre vidíte. No. Ja tam vnímam jeden problém. Ono to nie je ani tak problém, ako skôr blok v tom zmysle, že potrebuješ mať ako keby definované, čo tá kreativita vlastne znamená. A tvorivosť, čo vlastne znamenajú. Ešte doložím na tohoto páža holí. Tam je strach. Ono to pramení ako keby zo strachu. Potreby obhajovať, že tvoja práca je kreatívna, tvoje diela, že ty si dosť kreatívny. A ten strach je potom dosť aj vidieť v tvojich dielach a na tvojej práci. Je nejaká neoprávnená kritika, ignorácia, výsmech od okolia. A teraz je naozaj jedno, či sa bavíme o nejakom tvojom biznise, nejakom nápade, umeleckom diele v zmysle malovania, tanca, literatúry. Taký výsmech, že toto nie je dosť kreatívne. Toto nie je umenie. Nie je to jedinečné, inovatívne. Nemáš dosť nápadov, talent. Si nemotorná. Nie si dosť dobrá. Si pomalá vo svojich snoch. Toto ako keby spôsobuje také najväčšie bloky momentálne, keď už pri tom samotnom kreatívnom procese, ako keby myslíte dopredu na tú kritiku. Ako samozrejme vieš prijať konštruktívnu kritiku, rady, to je v poriadku. Toto je skôr taká zákerná snaha ťa obrať o tvoje šťastie. OK.
A špecificky, keď sa bavíme o umelcoch, tak máš ako keby pocit, že kreativita patrí len géniom alebo nejakým vyvoleným. Je tu také delenie umenia na vyššie a nižšie, na takú nejakú voľnočasovú kreativitu. To je dosť veľký tlak na bežných smrteľníkov, nech sú akokoľvek talentovaní. A naozaj mnohé diela takto zomreli na strach alebo na súperenie samého so sebou. Lenže povedzme si rovno, kreativita nie je o talente, nie je to talent. Kreativita je spôsob myslenia, akým vidíme, vnímame svet, krásu okolo nás a ako pristupujeme k riešeniu problémov. A jasne, ak vidíme ten svet v ponurých farbách, tak, a ak sú tam aj tie strachy, tak ten tvorivý proces je tým celý prestúpený, vrátane toho výsledku. Neviem, či ste si všimli, v posledných rokoch vznikol možno niekedy až taký desivý paradox, kedy sa doslova všetko zlieva. Hej? Svetské so svätým, obete s tyranmi, hranice medzi dobrom a zlom, nami a Bohom, to, či na niečom záleží, nezáleží. A to platí aj pre kreativitu. Vyššia a nižšia kreativita za mňa neexistuje a možno ani nikdy neexistovala. Nie je pre mňa rozdiel pozerať sa napríklad na dielo, ja neviem, od Chagalla a obrázok dieťaťa, ktoré namalovalo pre svoju mamu, alebo nejaký ručne vyrobený darček, hej, pre priateľa. Čo za srdce by dokázalo proste povedať, že toto nie je kreatívne. Neviem, prečo mi tu teraz idú náboženstvá a knihy, ktoré sa snažia spájať kreativitu s talentom ako nejakým špeciálnym darom od Boha, ktorý musíme nevyhnutne jednak rozvíjať a nebodaj splatiť svojou tvorbou, čo teda nie je pravda. Ale kreativita, toto nám to karty tiež veľmi pekne ukazujú, kreativita nie je niečo, s čím sa človek musí nevyhnutne narodiť. Je to tvorivý proces, ktorý má svoje fázy a tieto sa dajú rozvíjať, pokiaľ má človek vytvorený pre svoju tvorbu čas a priestor. Ten čas a priestor, ten je tu hodnekrát tiež ukázaný ako ďalší blok. No, ale teba ten strach z kritiky a seba dôvera vo vlastný tvorivý proces ako hodne ako trápi. Čo s tým?
Ja mám ako keby pocit, že pokiaľ si nevyriešiš túto otázku, um, tak sa ani nemôžeme pohnúť ďalej. Vidím ako keby pucle, a kým nenájdeš miesto tej jednej, umelecky sa oslobodiť, tak nechceš ani skladať ďalej. A ani to kolektívno ťa nejak moc momentálne netrápi. Stále ide len o ten tvoj jeden dielik pucle, ktorému chceš nájsť miesto. Sú tam jednak tí vnútorní kritici, vonkajší, a jasné, čo vlastne je to okolie. To je odrazom toho nášho vnútorného stavu. Takže pochopiteľne tí kritici nám tam budú chodiť. Povedzme si aj úprimne, Slovensko, Česko, to sú krajiny, kde sú ľudia veľmi nešťastní a vždy sa budeš musieť obrniť voči urážkam. Ľudia radi škatulkujú, pretože majú pocit, že tým dodávajú svetu alebo chaosu nejaký poriadok. Jeden deň budeš pre nich proste géniom a na druhý deň budeš nudná, obyčajná. Ale ani v najmenšom na tom nezáleží. Pretože nielen ty nemôžeš žiadať od iných, aby sa im tvoje dielo alebo tvoja práca páčila, ale ani od vás alebo od teba sa nežiada, aby si svojou kreativitou niekoho zachraňovala, tešila. Potešenie niekoho iného než seba nemá byť tou hlavnou motiváciou pre tvoje tvorenie, ale práve tvoja radosť z toho tvorivého procesu. Ten strach z kritiky ťa vnáša do takých myšlienkových reťazov, ktoré presne zodpovedajú takému tomu obmedzujúcemu ľudskému merítku toho, čo je a čo nie je kreativita, čo je úspech, prehra. Je tu porovnávanie, obhajovanie, neustále obhajovanie ako keby povesti, nejakého dobrého mena. Ale takéto myslenie predpokladá súperenie nielen s tým okolím a s tými kritikmi, ale aj so sebou samým a tvojimi nejakými predchádzajúcimi verziami teba. Toto nemá nič spoločné s kreativitou ako poslaním, radosťou bez očakávaní, láskou bez očakávaní. Lebo duša sa o uznanie a úspechy nestará. Ju nevedú ani nejaké sny o chvále, ani strach z kritiky. No, tak ako z tohto myšlienkového pochodu von, no,
Proste si ďalej rob svoje. A stráž si svoju energiu. Aj keď sa po kritike nahneváš, vzplanieš, budeš reagovať defenzívne, plakať, tak neber svoje ego vážne. Počujem. Áno, ono je ranené, určite si zaslúži pozornosť, ale nejakým spôsobom nereaguj, nezačni vojnu voči nenávistným komentárom. Proste nedávaj pozornosť tam, kde znásobuješ bolesť. A teraz počujem, reakcia ti nepatrí, pokiaľ už raz tvoja práca opustila tvoj pracovný stôl. Ak sa niekomu tvoja práca páči, výborne, super. Ak je ignorovaná, smola, zažili sme to každý. Ak tvoju kreáciu niekto nenávidí, tak sa usmej a tvrdohlavo choď ďalej. To všetko svojou silou. Nekončí stvorením, len preto, že sa ti nesplnili tvoje očakávania ohľadom úspechu. Uznaj sklamanie, ale choď ďalej. Možno ti to raz bude dávať zmysel, možno nie, ale stále choď vpred. S tým istým, alebo si trebárs nájde nejaký iný druh práce, aby si odvrátila mysel od tej úzkosti a od toho stresu. A tým môžeš otvoriť ako keby viaceré duchovné kanály. No, ja mám vždy na toto takú univerzálnu odpoveď, keď už není zbytí. Myslím si, že každý veľký umelec bol kedysi nepochopený. Van Gogh predal za svojho života jediný obraz a až po smrti sa mu vyslovene o marketing postarala jeho švagrina, myslím, že to bola. A kreatívci do tej doby naozaj nemalovali, neskicovali, nemodelovali, aby ukázali nejaký svoj vnútorný svet. Tak ako to vidíš ty, hej, teraz. Merítka úspechu sa zakladali na akejsi technickej zručnosti a ty by si sa nemala v tomto tiež nejako zaseknúť. Teraz počujem, kritici nevedia o živote človeka, aby ocenili jeho umenie. Kritici nedokážu žiť príbehy všetkých, ktorých súdia. Alebo si vezmeme Žila Verna. Ten trošku vyhodila z konceptu. Žila Verna, ktorý cítil, že jeho myseľ je limitovaná, že nie je dosť kreatívny a pritom to bol vizionár, ktorý sa dostal 20 000 mil pod morom. Takže zapamätaj si, kritika nie je súd, ty nie si obvinená ani odsúdená. A sedmička mečom. A skutočná hodnota tvojho umenia a tvojej práce nevychádza z nejakého aplauzu, ale z toho, ako tvoja tvorba mení teba, v prvom rade teba, a až potom to okolie a svet okolo nás. Tvoje diela, tvoja práca, to sú časti tvojej cesty
A ich hodnota nie je v tom, či sa páči väčšine, ale v tom, čo to dáva vyslovene tebe. Ak dostatočne poznáš samú seba a máš tú odvahu zdieľať svoju jedinečnosť so svetom, tak sa určite vykašli na potvrdenie zvonka. A je tam aj taká otázka, že či to s tou kreativitou myslíš skutočne vážne. Ono to môže znamenať to, že síce chceš byť umelcom, kreatívcom, ale nedokážeš proste zniesť odmietnutia, kritiku a negatívne komentáre. Pokiaľ ale niečo skutočne chceme a milujeme, tak musíme spolknúť aj takzvané tie horké slzy. Napríklad ja som chcela byť úžasnou právničkou, ale nechcela som pracovať viac ako 6-8 hodín denne. A to nejde. Alebo ak chceš spoznať svet, tak musíš počítať s tým, že ťa niekto môže okradnúť vo vlaku, alebo že sa ti na polceste pokazí auto, alebo neviem, piesok, že bude horúci, že po ňom nebudeš môcť chodiť. A presne tak kreatívcom nemôžeš byť len na poli. No ja sa pozriem, turecká káva sa nám tu ešte stále chladí. Ešte dám ten prsteň, možno nám to trošku urýchli proces chladenia. A skúsme ešte tieto kartičky, tie druhé. Takže ako ďalej? Oh. No. Tu máme ako keby také dve roviny. Kreativitu ako syntézu našej minulosti. Ja neviem, našich spomienok, našu slovnú zásobu, čo sme videli, počuli, cítili, čo sme ochutnali a tak ďalej. To znamená, sú to nejaké interné aj externé okolnosti, ktoré nás formovali a ktoré sa nám ukladajú do nášho podvedomia. Tu sa vždy pýtam takú otázku, že či vytvoríme vďaka takejto nejakej forme kreativity diela, ktoré sú skutočne nadčasové, nejaké jedinečné. Možno, ale mňa to skôr vždy hádže do takej ako dokonalosti alebo nejakého perfekcionizmu. No, ale tá druhá forma kreativity je takou ako keby ako to nazvať, magickou paličkou. Je tam taká detinskosť, taká detská zvedavosť, hravosť. Vidíš to aj tu na tých dvoch kartách.
Ono to súvisí podľa mňa s tým, že mať tvorivý život znamená jednak dávať kreativitu na prvé miesto. Je jedno, či v umeleckom ponímaní, alebo v spôsobe myslenia, pristupovania k problémom, čo samozrejme býva v dnešnom stresovom prostredí neľahké, náročné, ale jednak aj život, v ktorom si naozaj dôsledne a neustále vyberáme cestu fantázie, až také ako keby detskej zvedavosti a hravosti. A to nieraz, nie len keď mám náladu, voľnú chvíľu alebo nejakú tvorivú múzu, ale neustále. A pre deti dobre viete, že tento stav je prirodzený. Ale pre dospelého je to doslova ako taká tá magická palička, mágia. Hej, dovoliť si a povoliť si snívať, hrať sa, nebáť sa zlyhať a začať odznova. Ušpiniť sa. To je napríklad moja téma. Alebo zmeniť cestu, ak niečo nefunguje. No, tu je potrebné si dať pozor na jednu veľmi dôležitú vec. Tá detská kuriozita, to je zaujímavé, nestačí. Je potrebné v tom kreatívnom procese tvorby spojiť zvedavosť s trpezlivosťou a inteligenciou. Čo nie je úplne prirodzená vlastnosť detí. Hej? No, to je celkom zaujímavý odkaz. To myslím hlásal Newton, ktorý jeho objavy tiež neboli zo dňa na deň výsledkom nejakého jeho fantazijného sveta, ale jeho dlhodobého štúdia. Tak jo. Kávička nám vychladla. Tak sa na to pozrieme. Aký tu máme odkaz. Neviem, či to dobre uvidíte. Mohla zobrať servítku. Na budúce. Neviem, či to dobre uvidíte. Možno takto, keď sa dá vyššie, takto. Tak, ja som pravačka, takže ja som pila kávu z tejto strany, ako je uško. Tu máme naznačenú vždy prítomnosť. A takto, ako ideme ďalej po časovej osi, tak vlastne ideme do budúcnosti. Turecká káva nám ukazuje približne takých 3 až 8 mesiacov, ale samozrejme to individuálne môže, nemusí. Dobre. No, máme tu jeden veľmi pekný odkaz hneď na začiatok. Venovala si veľa času študovaním, kurzom, predstavte si čokoľvek, testovaniu, marketingu a tvoja práca je nádherná. Je čas ísť von a zažiariť. Je tu rešpekt k priestoru druhých. Taká ako keby tenká línia medzi
vlastnou osobnou expanziou a kolektívnym vedomím. Taká téma ako moja sloboda a kreativita sa končí tam, kde začína sloboda iných. Hej? Tiež taký špecifický odkaz. To asi dobre nevidíte, ale je tu aj japonský znak. V japonskej kultúre, keď sa pozrieme na kreativitu, tak je často spájaná práve s takou krásou nedokonalosti. A to môže byť tiež veľmi zaujímavý odkaz pre niekoho. Teda nejde len o tvorbu niečoho vždy nového, ale aj o schopnosť vyjadriť takú jemnú krásu nevyjadriteľného, nedokonalého, pokazeného. To mi tu keby ide umenie haiku. A máme tu aj polmesiac. No, keď sa zase pozrieme na kreativitu z pohľadu nejakej tureckej tradície, tak tu musíme určite rozlišovať dávnu nejakú tú šamanskú mágiu a mystiku viacerých božstiev, až napokon asi už neterajšiu, ale hlbokú spiritualitu islamského sveta a toho jedného jediného. To ešte stále platí. Je tu znázornený ako keby tanec medzi intuíciou a spiritualitou a vierou. Takými ako keby symbolmi starých totemov a až takou veľmi peknou geometrickou harmóniou toho islamského sveta a islamského umenia. Kreativita je tu tak keby takým hlbokým duchovným procesom, ako nejaké proroctvo duše, jazyk duše. Je tu ako keby most medzi práve si myslím tými starými tradíciami a novou nádejou medzi prírodou a človekom. Také prenášanie starých energií a tradícií do nových foriem. Je to cesta, ako spoznať samých seba a zdieľať svoju jedinečnosť so svetom. Hlboký osobný proces, ktorý nás spája s naším najvyšším potenciálom. A tu už by som asi nešla ďalej, lebo najvyšší potenciál to je veľmi pekná téma, ale asi určite na nejaké samostatné video. Takže pozrieme sa na to, ako to vyzerá v najbližších 3 až 8 mesiacoch. No, máme tu také ako keby 3 línie alebo fázy. Jedna je veľmi taká aktívna. Jedna je veľmi taká neaktívna, pasívna.
v ktorej sa nachádza asi, trúfam si povedať, väčšina z nás. Možno aj viac ako polovica ľudí, ktorí síce môžu byť kreatívni, ale tá ich tvorivosť je veľmi potlačená. Alebo ju aktívne nevyužívajú. Možno sa necítia dostatočne sebavedomo, alebo sú tam práve tie strachy, obmedzenia. To sme si vlastne už objasnili. Súvisí to veľmi s tými aktuálnymi energiami. Veľmi, veľmi malá časť je v takej ako keby produktívnej fáze, ak ju tak môžeme nazvať. A sem patria ľudia, ktorí si myslím už teraz kreatívne nejakým spôsobom pracujú a tvoria, ale stále ako keby ja tam vidím také vzory, šablóny, ako keby. Sú to nejaké teda známe postupy, ale netvorí sa úplne niečo nové, netvoria sa nové nápady. Chýba tam duša. No, dielo nemá byť dokonalé, nemá byť perfektné, má byť jedinečné. To sú aj takí, nech nazývam, nejakí racionálni umelci alebo analytici, ktorí tvoria na základe tej presne stanovenej štruktúry alebo nejakého konceptu, bez potreby to umenie nejakým spôsobom vnútorne prežiť. Ale ako nechápte ma zle, to nie je nič samozrejme špatne. Môže sa tu jednať aj o skupinu nejakých proste komerčne zameraných, biznisovo zameraných ľudí, kreatívcov, ktorí vyslovene idú po trendoch výkonnosti, hľadajú nejaké rýchle výsledky v podobe zisku. Ja si doložím karty ešte k tej tretej línii, k tej aktívnej, čo sme si spomenuli. No to neviem, čo to presne znamená, pretože ono to nie je ani aktívna. To sú... Obrazok sa podáva tomu, čo je tu na tých kartách. To sú... Je ich úplne minimum. To sú ako keby nejakí duchovní kreatívci. Nazvime ich tak pracovnou verziou. Intuitívni tvorcovia. Experimentátori. A títo ľudia majú ako keby schopnosť prichádzať s originálnymi myšlienkami. Inovovať, pretože sú ochotní riskovať, experimentovať a myslieť inak ako väčšina. Ale takýchto skutočne teda kreatívnych ľudí je veľmi malá hrstka, pretože prejsť z tej pasívnej fáze do tej tvorivej fáze, to je to slovo, vyžaduje odvahu a prax. A neustále a dôsledne dávať kreativitu na prvé miesto, to je to, čo sme sa bavili. A tvoriť, experimentovať, neustále posilovať kreativitu ako sval. Hej?
neustále ju cibriť. Určite pre niektorých tu musí zaznieť aj odkaz, že kreativita je niečo, čo sa dá trénovať, ale väčšina ľudí práve zostáva v tom pasívnom režime, pretože im chýba motivácia a podmienky toho priestoru. Alebo si neveria. Ale dobrá správa, to je to, čo som videla asi hneď, je, že niektorým sa to podarí. Ono to povolí. Najmä tým, ktorí sa doteraz cítili ako zaseknutí, hej? V tom minulom roku, aj v roku 2023. Tie idei síce prichádzali, ale do akcie nás to ako keby nepúšťalo, tak teraz to pôjde. A súvisí to samozrejme z astrologického hľadiska aj s prechodom do vodnárskych energií, presunutím Pluta z Kozorožca do Vodnára. A povedzme si úprimne, Pluto je planéta, ktorá, pokiaľ je náš zámer naozaj čistý, tak je schopná nám veľmi pomôcť v dosahovaní nášho potenciálu. Niekedy až, bohužiaľ, veľmi razantne. Tá energia toho Pluta je veľmi nekompromisná. A napríklad, ja neviem, z vlastnej skúsenosti, bráni ti práca, tak o ňu prídeš. Bráni ti rodina, prídu konflikty a osamotenie, hej. Zároveň môže byť nekompromisná napríklad aj v takom význame, že pokiaľ budeme v tej pasívnej fázi veľmi dlho, ale musíme samozrejme aj poznať tie svoje dary, hej, a vedome tú kreativitu sa rozhodneme nerozvíjať, alebo sú tam rôzne iné subjektívne dôvody. Hej, bavili sme sa o tom strachu, nedôvere, alebo je tam možno aj trochu taká ako keby lenivosť. Tak Pluto nám naozaj môže tie dary až vziať. A je tam ešte také ako keby nalaďovanie postupné na taký harmonický spôsob konania. Harmonizácia v sebe, ale i toho svojho okolia. Pomaly, ale tak je to v poriadku. Tá pomalá energia je práve v súlade s tými božskými princípmi alebo vesmírnymi princípmi, podľa toho, čo vám sedí lepšie. Tak jo, sme u konca. Daj mi vedieť, či sa ti video páčilo, alebo čo pre teba znamená kreativita. Nezabudni dať like a odber, aby ti neunikli tipy na tvorivosť. A zatiaľ sa maj krásne. Ďakujem, pa.